A ja vás zdravím u ďalšieho videa, dneska tu zase z CSK. Hráme na mape Mirage a napíšte, ako ste sa dneska mali. No, ideme cez schody. No, jeden dole. Zdraví ešte chod. No, tu má toho nekročak. Či ako sa to volá. Ďakujem. A MK nice, let's go s tým hrajem určite. To som strašne rád. No, kill. Som rád. Vyhrali sme. Nedochol som do prvých 5 sekúnd. Keď teraz pôjdem na mid. Na mid pôjdem. Bohokrát. No, takže rýchla hra. No, vyhrali sme to kolo, takže ideme. Berem to. Ideme zase na mid. Si ho tak položím. Dole, viem, tam. Neviem ani ako som to saveol. Neviem ako ma ani nemohol zabiť. A ok. No je. Zlakli sa ma a odišli. A window. Prečo po mne? No, lebo po mne. No, ďalšia hra. To som nechcel. Ale berem to. Berem zase smoke. No, ako retard som to pohodil. Normálne nechápem a nie. Nikto nevyzerá, že by išiel okno. Či Windows. Aj, dobre, pochopili, čo riešiť. No, tak to tam zdochol. Čo strelil po mne blúzna? Vedel, že som veľký typik, a preto strelal, zavidel. Zase zozadu blúzna. No aj by som ho najebal. OK, toto kolo sme prehrali, ale toto vyhrajem normálne. Berem toto a teraz už ten smoke nehodím ako retard. Myslím, že smoke nemoknem, ale keby tam niekto nechodil, tá viete, ak tu zbytočne budem smokovať. Neviem, či tam. No tam je. Aj. OK. Nechcem akačko. Chcem M-ku. Prečo nikto nehrá z ich týmu M-ku? Skontrolujem za dodávku. OK, vyhrali sme toto kolo. Som veľmi nadšený. Musel som ani použiť smoke. M-ka tam bola do rysy. No, berem molotov, bo why not? Už sa teším na ďalší týždeň, bo pojem head na lečarák. Obavy, okno. No a môj plán sa nevydaril, takže zase rýchla hra. OK, tak sme to vyhrali, toto je tak.
Dáme ešte 2 hry, ďalšie hre a sa budem končiť. Ideme na nás dvojku. Vertigo bro, tá dvojka je lepšia. Moje každý. Ideme tu. Tam pojeme za CTčka, bo za CTčka to viem dobre hrať. Ja to som tam profesionál. No. Ale juj. To tam katnem. Ok, už sme tu, idem za CTčka, zoberiem si toto. Tu, ok. Nevybeh. No. No, tam viem, že je. Paho. Ok, toto potrebujem prebiť, toto mohlo. Tam strieľal, takže tam. Tam je. Čo treba? Fuck. Nie. Nie, to som stal 3 killy. Mal som super killov, veľmi rád, som veľmi nadšený. Teraz zoberieme USPčko, bo chcem USPčko a odsekam. Pôjdem tak ako stále na mid, to je toto. Ale pôjdeme dvaja. Kamo, ako? No okej. To je rýchla hra. Okej, vyhrali sme tú hru, teraz bereme M-ku a molotov a ideme smoke a ideme zase. Crazy. No ideme. Hodím si smoke. Opa. Keď sa podarí, tak urobím toto smoke a to môžem byť na tých paletách a tam je smoke cover. To rejci. Aha, okej, vyhrali sme, takže už nemám, berem len 5,90 a idem cez stred rovno na mid tentokrát. Alebo neidem rovno na mid, idem. Jabka, jasné. Opa, no jasne, jeden granát hodí a zabijeme v tým útorí. No, zase sme vyhrali tak. Bereme M-ku a idem zase na mid, tentokrát s takým. No, ideme. Okej. Opa. Takže zase rýchlo. Toto bude pre dneska všetko, ja vám ďakujem za pozeranie a čaute.